Sutrašnje jasne. Kopec krásny, počasie super, ale tak ako hovorím vždy, som nováčik, nový kopec, nové auto, učím sa, ale super inak. So svojimi časmi? Dobre. Už po Rechbergu som si povedal, že už nemôžem ísť tak opatrne, bolo by na čas trošku začať pridávať, takže už pomaličky sa doťahujem, takže super, ja som spokojný.